Slovensko má dosť drahej elektriny. Európa totiž ťahá za kratší koniec oproti Spojeným štátom aj Číne. A teraz sa to možno zmení. Pamätáte si, keď sa generálny riaditeľ slovenských elektrární Branislav Stríček pustil do šéfa železiarní Podbrezová Vladimíra Sotáka? Stríček tvrdil, že priemyselníci platia vysoké ceny, lebo sa správajú ako gambléri. Soták mu odkázal, že o cenách sa nerozhoduje u nás, ale v Nemecku, ktoré samo zrušilo jadrovú energetiku. A práve to vraj rozhýbalo celý európsky trh. Odborníci súhlasia. Európa je v cenách elektriny pozadu a do Bruselu sa teraz chystá aj slovenská ofenzíva. Premiér Robert Fico lobuje za reformu trhu. Chce, aby Európska únia konečne riešila, prečo je elektrina u nás niekoľkonásobne drahšia ako v Spojených štátoch. Pridať sa má aj šéf regulačného úradu Jozef Holienčík. Predseda regulačného úradu bude v stredu rokovať v Bruseli o reforme trhu s energiami s dôrazom na záujmy Slovenska, oznámil hovorca Radoslav Igas. Cieľ? Zastaviť negatívne dopady Green Dealu a posilniť jadro aj rozumné obnoviteľné zdroje. Podľa Medzinárodnej energetickej agentúry stal megawatt-hodina v Spojených štátoch v prvej polovici roka 2025 len $48. Asi 41 eur. V Európe až 79 eur. Rozdiel, ktorý cíti každý podnik aj domácnosť. Expert Andrej Hanzel vysvetľuje. Energetika v Spojených štátoch nie je taká atomizovaná. Po liberalizácii trhu v Európe ceny len rástli. Konflikt na Ukrajine ich vystrelila ešte vyššie. K tomu dane. V Spojených štátoch len 4 až 10%. V Európe až 20%. A výsledok? Európska burza nastavuje cenu podľa najdrahšieho zdroja, uhlia či plynu. To je zvrátené, hovorí Hanzel. Burzu treba prekopať zhora, zdola, zprava aj zľava. Slovensko teda ide do Bruselu s jasným cieľom. Pretrhnúť reťaz drahej energie. A možno konečne zmeniť pravidlá hry. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita. Toto je Slovensko.